Nekandidoval som za ľudovú stranu naše Slovensko, ale kandidoval som na kandidátke naše Slovensko. A ja som najprv oslovil niektoré iné politické strany, oni oslovili mňa, chceli odo mňa členstvo v strane, čo som ja odmietal, ja som chcel byť za nezávislý. Vzhľadom na to, že ja som sa poznal s manželkou bývalou, pána Kotlebu, stretli sme sa jednoznačne, stručne, jasné, riešenie pána Kotlebu bez otázok, bez všetkého. Hovorila mi manželka, na ktorom mieste kandidátky chcete byť.